Takže, predvčerom večer som sa modlil. 148. žalm je kozmická chvála. Prečítam celý žalm a ukážem vám, na čo som prišiel cez tú chybičku. Takže, aleluja, chváľte Jahveho z nebies, chváľte ho na výsostiach, chváľte ho všetci jeho anjeli, chváľte ho všetky jeho nebeské vojska, chváľte ho slnko a mesiac, chváľte ho žiarivé hviezdy, chváľte ho najvyššie nebesia a vody nad oblohou. Nech chvália meno Jahveho, lebo on rozkázal a boli stvorené, určil, aby trvali navždy, pod zákonom, ktorý trvá na veky. Chváľte Jahveho zo zeme, veľryby a morské hlbiny, blesky a krupobytie, snehy a ľady, výchor, ktorý plní jeho slovo. Všetky vrchy a pahorky, ovocné stromy a všetky cedre, divá zver a všetok domáci dobytok. Plaz tu je. Chyba. Plazy, malo byť plazy a oklinené vtáctvo. Ja som sa spravil chybu pri slove plazy. Napíšeme si slovo plazy. Áno. Áno. Plazy. V tom momente, keď som spravil tú chybu, ja sa ešte pozerám, toto vám hovorím, ako sa mi to zjaví. Sa pozerám ešte na to slovo plazy. Keď vezmete y z konca slova, y sa ako povie po anglicky? Nie y, ale y. Áno. Keď poviete y, to znamená čo? Prečo? Takže hneď otázka vznikla. Plazy, why, prečo plazy? Hovorím plazy, rýchle rozoberme to slovo. A kým som prešiel na začiatok žalmu, som ešte trošku rozmýšľal o tom, prečo plazy? Plaz. Čo je plaz? Had. Čo je, keď rozoberieme slovo plaz? Plaz. Oddelíme z, dostaneme z a dostaneme 3 písmená pla. Keď ich prehodíme, dostaneme znova pál a z. Takže náš drahý Pálko je plaz. Skryté slovo plaz. Pál je z. V komente si mi Janko napísal jednu veľmi zaujímavú vec. Môžete si prečítať ten koment, ale vám to tu vysvetlím. Si vyložil moje meno. Ja sa volám Vojtech Ferenc. Ferenc z. Ty si napísal, že Ferenc, keď dáš to prekladača v gamatrii meno Ferenc, číslo, numerológia je 139, áno. Ja som ti napísal naspäť, keď si chcel prečítať koment, že ale vynechal si písmeno z konca, čo mi teraz pomohlo v tomto vysvetľovaní. Moje meno je z Ferenc z. Takže v komente mi píše, že 139 gamatria. Áno. Gamatria znamená hriech. Áno, hriech. Takže, keby som sa volal tak moje meno by bolo hriech. Ale ja sa volám Ferenc z. Čo znamená v spirituálnom zmysle, to som ani ja nevedel, že hriech je z. Ferenc. 139 gamatria je Ferenc. Z oddelíme, dostaneme hriech je z. Plaz je had, pál je z, pál je had
a aj z má takú formu ako had. A keď pozeráme na meno Boha a z, to je prvé a z, je Boh, je všetko, prvé aj posledné písmeno, áno. Ale väčšinou, keď rozoberieme toto, Boh je všetko. Takže Boh je plus aj mínus. Mínus je z, plus je a. Boh je a. A druhá strana Boha je zlo, z. Kto je klipa? Kto je druhá strana? Pál. Kipál. Pál. Klipa. A vidíš? A v mene Palestína je po slovensky, aby si sa nesťažoval. Vieš, to tak spravil on tam hore. Aby si sa nesťažoval, že Slováci sú menší ako Maďari. Rozumieš? Tu nám máš slovenské Palestína, ale vyložené to máš po maďarsky, zoslova aj s tým dlžňom. Pál a Išten. Ale aj tu nám môžeš povedať Pál a Pál, Pálko. A je Boh. A ty si z. Aj tak sa to dá rozumieť, keď to ideme ešte hlbšie. Rozumieš? Kto založil kresťanstvo? Ešte stále pochybuješ. Keď pochybuješ to, on tam hore, to všetko musím ísť pekne postupne, ideme hlboko, veľmi hlboko ideme. A keby sme rýchlo išli do hĺbky, rozumieš, keď ja potápač cvičí a ideš do hĺbky 50 metrov a hneď keby išiel do 50 metrov, tak by mohol zomrieť. Rozumieš? Tak musíme ísť pomaly. Najprv ide 10 metrov, potom 15, potom 20, potom 30, potom 40, potom 50. Rozumieš? A potom už tam 50 metrov už vie tam chodiť. Rozumieš, jak myslím? Rozumiete, čo vám tu vysvetľujem? Takže ideme roztrhať celé kresťanstvo na márne kúsky. Rozumiete? A či mi veríte, alebo nie? Môžete byť 2 miliardy kresťanov, aj tak vám dokáže tam ten hore, ktorý je nad všetkým, vo všetkom, že iba on je.